Takže čaute, sme v druhom dieli. Teraz som si pre vás pripravil takéto dymovnice. Je to z papiera. Tento vršok je z petardy. Sú to v tom konce zo zapaliek, zo sírov teda. Jedna celá zápalka. Je tam sáčik. Potom z kapesníkov obal, aby to dymilo. Modré farbivo. A zapalí sa to tu, alebo tu, teda zo spodu alebo z vrchu. A 2-minútový efekt to má. Potom tu máme dymovnicu s výbuchom, niečo také ako fontánka. Je to z toho istého, len tam je pušný prach. Zapalí sa to o zapálnicu. To pôjde, zapalí sa to, buchne to a také, ako, veď poznáte fontánku, hádam každý. Viete, taký efekt to spraví. Potom tu máme takúto dymovnicu, to je už taká druhá, by som povedal. Proste vytiahne sa toto, zo spodu sa to zapálí a bude to dymiť. A ešte dneska budeme točiť všetko, ako všetko odpálime, takže tešte sa. Takže to je asi pre tento diel všetko. Dúfam, že sa vám to páčilo, lajkujte a budem točiť aj ďalšie diely, takže čau.